to bylo ruský, záležitost. První řeč se to. Pokoj. Dobrý. Okrutný. Jasne.
Vezieme sa z Malaciek do Bratislavy, hlavnej stanice. Zastávky po ceste, ktoré sú, sú Malacky, Hladecký štvrtok, Zohor, Devínske jazero, Devínska Nová Ves, Lamač, Bratislava, Železná Studienka, Bratislava. Stáli sme už v Plaveckom štvrtku, blížime sa do Zohoru. V Zohore je železničný uzol, odpája sa stadiaľto trať na Záhorskú Ves. Sme v osobnom vlaku, ktorý vychádza z Malaciek a končí v Leopoldove. Do Bratislavy, od Malaciek do Bratislavy premáva akolinka S20. Čo sa vozňa týka, tak je to typ BGD TR 20.00.13.1.8. Tieto vozne sú radené na osobné vlaky predovšetkým, tiež na rýchliky lokálnejšieho charakteru. Sú stavané na rýchlosť 120 km za hodinu. Ale táto trať má miesta, ktoré sú stavané na rýchlosť 160 km za hodinu. To bola teraz krátky úsek trate, ktorý sme prechádzali. A tieto staré kolajnice sú miestami stavané aj na rýchlosť 140 km za hodinu. Inak je to rýchlosť 120. Miňali sme most, ktorý sa rekonštruoval, čiže kvôli tomu sme išli tým úsekom pomaly. A tuto je lokálka, ktorá ide teda do Záhorskej Vsi. Tiež tomu úseku premáva označená písmenom S, ale teraz neviem, aké číslo tam je. Nasledovať bude stanica Devínske jazero. Lokomotívy laminátky, takzvané ľudovo povedané, alebo teda železničiarským žargónom. Spleť výhybiek. Zohoru vychádza trať aj na Plavecké Podhradie. Myslím si teda, áno, malo by to byť. Táto trať je však už nepoužívaná. Jej nevýhodou je, že keby sa podarilo vystaviť, preraziť tunel pod Malé Karpaty, tak by sa mohla napojiť na trať Trnava Senica Kúty. Podobne je tomu aj trať z Jablonice do Brezovej pod Bradlom. Keby sa tam podarilo prekopať tunel, mohla by sa napojiť na trať, ktorá ide z Nového Mesta cez starú Turu Myjavu na Moravu. Cez niekoľko tunelov, ten záverečný, ktorý prechádza popod Biele Karpaty, sa volá tiež tunel Milana Rastislava Štefánika, respektíve Polanský tunel, a je to hneď si premyslím, je to jeden z najdlhších tunelov, má viac ako 2 kilometre. V poradí by to mal byť piaty najdlhší tunel, ak sa nemýlim. No a Záhorská nížina.
okolo stromov. Väčšina lesov je borovicových z toho dôvodu, že je tu na pieščitá pôda, kde sa dobre darí boroviciam, ktoré sú nenáročné na pôdu. Zapustia rýchlo korene, ale korene sú plitké a keď je nejaký veterný polom, nejaká výchvica, tak ich ľahko povytrháva, keďže majú nízko korene. Trošku sa pozrieme na boky. Trochu špinavé okno. Pred chvíľkou prechádzal okolo medzinárodný Eurocity vlak. Tieto väčšinou vychádzajú z Budapešti a idú do Prahy, ale ešte častejšie do Nemecka, do Berlína, respektíve Hamburgu, alebo do Lübecku, aspoň tak chodívali kedysi. A myslím si, že teraz to tak je. Stanici Lübeck je už more, Baltské more. Modernizované nástupište. Výška nástupišťa je v danej výške, ktorá sa požaduje, neviem presne koľko to je, ale pri modernizácii trati je to presne určené. Trať si však ešte vyžaduje vybudovať teda ešte novú kolaj v tomto smere mimo úrovňové križovanie, čo tu na je, čo sa týka peších, ale takisto aj pri modernizovaných tratiach musí byť križovanie s inou dopravou cestnou mimo úrovňovej, takže cesta ide buď ponad mostom alebo popod krátkym podjazdom, teda ponad alebo popod železnicu. A kolanice majú, sú teda stavané na tú rýchlosť 160 km za hodinu alebo do 160 km za hodinu, ako sa to uvádza. A k tomu nebranie nejaké okolnosti, podmienky, napríklad hora, trať v údolí, niekedy nemôže mať takú rýchlosť, takže tam je tá rýchlosť znížená. A vlaky, ktoré chcú ísť rýchlosťou tých 160 km za hodinu, musia byť na to uspôsobené takým častým uspôsobením. Preto je, keď majú vlaky na klapacie skrine, ktorými lepšie prechádzajú cez zákruty,
tým sa vylepšuje od strediva do strediva sila, ktorá vzniká pri prejazde zákrutami, čiže oblúkmi. A trať na Rakúsko, na Marchek, ktorá pokračuje až do Viedne. A nájazd na starú trať. Do Viedne chodia medzinárodné vlaky typu Regional Express, skratka REX. A končia v novovybudovanej hlavnej stanici viedenskej Wien Hauptbahnhof. Predtým chodívali na stanicu Wien Südbahnhof, čiže južná stanica. Tá sa však rozobrala a vybudovala sa nová stanica na úrovni stanice rýchlodráhy a metra Südtiroler Platz. Čiže námestie Južného Tyrolska, ktoré kedysi pripadalo Rakúšanom, ale v prvej svetovej vojne oni prišli a v súčasnosti má Južné Tyrolsko Taliani. Tých starších pamätníkov to ešte dones mrzí, ale tá oblasť je dvojazyčná, nemecko-talianská. V Nevinskej Novej Vsi sa nachádza aj automobilka, teda fabrika na výrobu aut, značky Volkswagen. Nachádza sa po našej pravej strane. Ide tam aj železničná odbočka. Zaujímavosťou tejto fabriky je, že je tam vybudovaná dopravná lanovka. Na jeden ten lanovkový vozeň tvorený z mocnej oceľovej konštrukcie sa naloží auto. Je to ako keby taká klietka, dá sa povedať. A tá ho dovedie alebo dovezie na prekladisko, či už na vlak alebo na kamióny. Je to dvojlanový typ dráhy, teda lanovej dráhy, ktorý sa nazýva odborným termínom funitel. Je to pomerne nový systém lanových dráh, tento funitel. Dve lana vedľa seba zabezpečujú väčšiu stabilitu, ako je to s jedným lanom. Väčšinou pri rýchlosti 50-60 km za hodinu, teda rýchlosti vetra, lanovka premávať nemôže. A vlak smerujúci buď do Malacík alebo až do Kútov. A tie dve lana zaručujú, že lanovka môže premávať do rýchlosti vetra presahujúcim 100 km za hodinu. Takýto typ funite lanovky máme asi 2 roky, dajme tomu, možno že 3. A v lyžiarskom stredisku Jasná, teda nám masíve Chopku Jasná zo severu a Chopok Juh z juhu. A je to lanovka, ktorá ide z údolia až na vrchol. Tak, Nevinská Nová Ves. Paneláky. Kedy si bola Nevinská Nová Ves počas druhej svetovej vojny súčasťou Tretej ríše, teda nacistického Nemecka, spolu s Devínom a Petržalkou. Po tejto strane, čo vidíme tam ten vrch, je to masív Devínskej Kobily, najvyšší vrchol Malých Karpát pri Bratislave. Je to národná prírodná rezervácia. Nachádza sa tam pieščitý kopec alebo útes Sandberg, kde sa dajú nájsť pozostatky mora, ktoré tu bolo
pred niekoľkými desiatkami miliónov rokov. A z vrcholu Devinskej kobyly je vidno masív Schneebergu, nachádzajúcim sa po východných Alpách s nadmorskou výškou 2076 metrov. Trošku sa pozrieme na masív. Nie je to bohviaká kvalita, ale aspoň trošku. A vzdialenosť vrcholov Devinskej kobyly a masívu Schneeberg je vzdušnou čiarou 104 km. Za stromami sa nachádza už Dubravka, ďalšia mestská časť. Za chvíľku budeme križovať diaľnicu D2 smerujúcu na Kulty krátkym podjazdom. Práve sme ní prešli. Skútov diaľnica pokračuje na Břeclav, Brno, potom až do Prahy. Prechádzame priesekom a blížime sa do železničnej stanice Bratislava Lamač. Táto trať v úseku Bratislava hlavná stanica, Bratislava železná studienka, Bratislava Lamač, Devinská Nová Ves, Marchek a Viedeň bola najstaršie postavenou železničnou traťou na Slovensku s výnimkou trate do Serede, kde bol ešte ale bola typom konskej železnice, čiže vlak ťahali kone a nie lokomotívy. Na tejto trati budeme ním prechádzať, dúfam, že batéria vydrží. Sa nachádza najstarší železničný tunel na Slovensku, Lamačský tunel, ktorý bol dokončený v roku 1848, myslím si, ak sa nemýlim. Jeho výstavba bola pomerne náročná, kvôli priesakom nestabilnej hornine. Razil sa rakúskou tunelovacou metódou. Je to priamy tunel s dĺžkou, teraz som si neistý, nejakých 500 alebo 600 metrov. Bratislava, Lamač. Ešte medzi touto stanicou a Bratislavou hlavnou stanicou sa bude nachádzať železničný viadukt Červený most. Červený preto, lebo pôvodný most bol postavený z tehly, ktorá je oranžová červená. Bol to klenbový most. Ale počas druhej svetovej vojny ustupujúce nemecké vojska most zničili, bol postavený provizorný most a potom nový most, ktorý je oceľový a stojí na nosníkoch vyrobený myslím si z tehly alebo z takého opracovaného kameňa a každý ten nosník má tiež v sebe takú klenbu, ako mal ten most, aby to trošku pripomínalo teda pôvodný červený klenbový most. Je to škoda, lebo takýchto mostov na Slovensku veľa nemáme. Taký najznámejší sa nachádza na trati Červená skala Margecany medzi stanicami Telgard Penzion a Vernár. Je to viadukt Chmarovský alebo Chramovský alebo Chamovský,
troch rôznych prepisoch sa píše, neviem, ktorý z názvov je správny. Je to pekný fotogenický viadukt, ktorému smere na Margecany, teda z Červenej skaly na Margecany predchádza zaujímavý železničný tunel a oblúkového charakteru, ktorý je súčasťou tzv. Telgardskej slučky, kde vlak prekonáva prevýšne 31 metrov, aby mohol dosiahnuť vrchol stúpania, ktorý sa nachádza v nedalekom tuneli Besník, a to v nadmorskej výške 500.